Pekne vás vítam na jasličkovej slávnosti, ktoré pre nás pripravili naše deti. Dobrý večer s Markízou. Keby som chcel, môže mať mobil hoci ktorej baby. Vidíte tu super kočku, môže mať aj mobil, alebo tú potápačku, môže mať aj mobil. Dívam sa do nových očí, môže mať aj mobil. Hej, mobil. Tu, čo ju stráži kotrik, môže mať aj mobil. Na tu moje poradovník, môže mať aj mobil. A jej, mobil. Čo? Môj mobil? Hej, môj mobil. Títo ľudia majú dceru menom Mária. Od malička rada pomáhala a slúžila tým, ktorí potrebovali jej pomoc. Niekto najskôr pracuje, potom spieva a napokon sa modlí. Ale pre ňu je každá práca s pevom aj modlitbou zároveň, však? Mária bola zasnúbená s císarom Jozefom, mužom veľmi spravodlivým a milujúcim. Pani, celá sa ti zasvetľujem. Obetujem ti to jediné, čo vo svojej chudobe môžem. Odovzdám ti svoj život. Po týchto slovách miestnosť naplnila žiara. Jaj, anjel prišiel navštíviť Máriu. Keď anjel Máriu oslovil, tak stromne zlomila. Zdravá Mária, milosti si plná a Pán je s tebou. Neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha. Hľa počneš a porodíš syna. A dáš mu meno Ježiš. On bude veľký a bude sa volať synom Najvyššieho. Pán mu dá trón jeho otca Dávida a on bude naveky kráľovať nad rodom Jakubovým. Ale ako sa to stane, veď ja muža nepoznám. Duch Svätý zostupí na teba a moc Najvyššieho ťa zatiene. Preto aj dieťa bude sa volať Svätým. Bude to Boží syn. Tvoja teta Alžbeta porodí syna, aj keď už je stará. A hovorili o nej, že nemôže mať deti. Lebo Bohu nie je nič nemožné. Hľa, som služobnica Pána, nech sa mi stane potom. Pozrite sa, to naokolo je nová jasná hviezda. Tá je krásna a ako žiari. Stará múdrosť hovorí, že takáto hviezda oznamuje príchod nového a veľmi mocného kráľa. No teda ešte robíme. Zoberme dary a poďme sa na poklonu. Ja už zoberiem kadidlo. Môjim darom bude zlato. Čo mám zobrať ja? Ja jasné, zoberiem hviezdu. Putovali dlhé hodiny. Bola zima, ale neustále nasledovali hviezdu, ktorá im ukazovala cestu. Keď sa priblížili, zistili, že mladý pár kľačí pri jednoduchých jasličkách, v ktorých je uložené batoľa. Dieťatko zohrievajú svojim dýchom zvieratka a rodičia kráľa. Náš kráľ, ja ti darujem vrútku siera, aby si sa mal čím nasytiť. Dám som to pekne ovečku a v tebu si sa to zároveň, čo zahrievala. Na budúce viac nevyštočná.
či nejaký veršík alebo pesničku. Až zaznie čaro prekrásnych Vianoc, zabudnite na všetky starosti a nech sa vám čas vianočný stane všetkým sviatkom pokoja, šťastia a radosti. Keď sme vám tu zaspievali, tak by sme sa už aj dali a nakoniec vám tento veršík darovali. Vinšujem vám tieto výročité sviatky, aby vám dal Pán Boh zdravia, šťastia, hojného požehnania a po smrti, aby si kráľovstvo nebeské obsiahli. V mestečku Betleme, v jasličkách na slame, leží to dieťatko, na ktoré čakáme. Anieli bez krídel, Boží i človeči, nikto ho nevidel, každý mu dosvedčí. A darček mu nesie tam, a ja mu do diaľky posielam srdiečko na miesto hrnka.